Aj tanec má svoj medzinárodný deň. Patrí mu 29. apríla, pri tejto príležitosti sme sa rozhodli venovať mu pozornosť. A s kým iným by to malo byť, ak nie s tými, ktorí sú známi ako Lúčnica. Ja dnes vítam v štúdiu hostia predstaviteľov. Začnem teda s pani, keďže dáma má prednosť, a to je Ivana Klajblová, tanečná repetítorka umeleckého súboru Lúčnica, vedúca katedry tanečnej tvorby v ŠMU. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež je tu s nami aj pán Emil Tomáš Bartko, ktorý je teoretik tanca a pedagóg. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak sa odpichnem od toho medzinárodného dňa tanca, teda tak poďme bližšie k nemu, do akého obdobia siaha, možno kde je to miesto jeho vzniku a vlastne dôvod, prečo ľudia si len tak začali tancovať. Tak deň, medzinárodný deň tanca, ten je novšieho dáta ako tanec, lebo tanec je spätý s celými dejinami, ale medzinárodný deň tanca vznikol, alebo začal sa oslavovať od roku 1982, keď Medzinárodný divadelný inštitút sa rozhodol, že mimo dňa divadla, ktoré je 27. marca, tie sa oslavujú od roku 1962, takže bude aj deň tanca. A našiel si taký krásny deň, je to deň narodenia známeho, tak významného francúzskeho choreografa a teoretika Jean-Georges Novéra, 27. apríla 1727. A na spomienku na ňo si rozhodli, že budeme oslavovať v ten deň tanca. On je známy tým, že napísal takú prvú knihu, Väčšie pojednanie, a volá sa to Listy o tanci a balete, kde sa zamýšľal nad tým, ako má vyzerať predstavenie, čo všetko, aké funkcie má, a porovnával to tak, že myslím, že preto si tá väčšina vybrala, že tento deň by bol zaujímavý. Takže od roku 1982 máme aj deň tanca. A čo ten samotný teda tanec, siaham do tých počiatkov, možno keď to boli nejaké kultúry, kmene, kde naozaj tancovali, poviem v odzokách, okolo ohňa, bolo to niekedy naozaj vtedy práveku, alebo v akých tých časových údajoch sa nachádzame, že môžeme hovoriť o tom, že toto sa vlastne už považuje za tanec. Tak kolegyňa by asi prezradila, keď začíname dejiny tanca, tak sa ma pár študentov pýtala, prečo začíname prvotno pospolnej spoločnosti. Ja im potom vysvetlím, že ide prvotno pospolná, právek, stredovek, novovek, a ešte každý má svoje obdobia, že tanec je tak starý, ako máme vedomosti o spoločnosti. Samozrejme má svoju funkciu, ktorý bol súčasťou života, čo pociťuje skôr folkloristi, ktorí to majú skôr napäté. Samozrejme, on sa potom historicky dostal aj na javisko, až do, keď zoberieme do dnešného storočia, má obrovské množstvo a veľa podôb, takže tu sa dá do nekonečna diskutovať, čo to je vlastne tanec a čo všetko obsahuje pojem tanec alebo tanečné umenie. Ten tanec je, ako vznikol človek, pravdepodobne aj s tým, ako sa začal hýbať, tak sa stal súčasťou jeho života. Prvá štátnicová otázka u našich študentov je tanec v praveku, alebo z tohto obdobia čerpá. A už sa tam aj učia, že aj ten tanec v praveku bol aj zobrazený. Hej, na jaskinných malbách v Altamire napríklad sa objavujú nejaké výjavy, ktoré pravdepodobne napodobňujú také tie obradové tance, ako lovíme zver a podobne. Čo ešte súvisí s touto otázkou, by ma zaujímalo naozaj, teda, čo študenti tam vedia o tom povedať, teda tanec v tom praveku. Tak, že máme poznatky len z týchto jaskinných malieb, alebo sa nejaké taká analogia medzi tým, čo bolo, a tým, čo ešte sa zachovalo u tých primitívnych v uvozovkách, u tých jednoduchých tých lesných národov v Južnej Amerike, možno v Afrike niekde. Áno, a tam to tancovanie okolo totému, okolo nejakého znaku, aj u severoamerických indiánov a podobne. Ten tanec, to znamená, že to je súčasť života, znamená, že ten tanec mal v základe dve podoby, ročné cykly a rodinné cykly. Mm-hmm. Jaro, jesen, zima, každý mal období, bolo niečo, sa tancovalo, a potom ten druhý obrad, to bolo taký krajší obrad, narodenie, svadba, smrť, a to umožňovalo všeličo dostať do toho tanca, aj zobraziť to, a prvé bolo, že to zobrazovali. Lebo keď chceli dobre uloviť, tak boli lovecké tance, alebo tance lásky. Čiže to je celý, tie prvé obdobie prakticky nás to sleduje. Vždy je to súčasť nášho života, alebo života človeka. Spájajú sa tým aj nejaké rituály, môžeme povedať? Tak máme tzv. Obradové tance, ktorých podstatou je taký ten obrad. A ten obrad, keď je súčasťou toho života človeka, ako napríklad svadobné, máme v rámci svadobných obradov, teraz to už keď sa využíva v súčasnosti, keď mladí
mladí zaľúbenci sa berú a chcú mať na svojej svadbe tzv. Čepčenie, tak už je to taký už len také osvojenie si niečoho, čo kedysi bolo. Ale v minulosti boli také tie tance, ktoré obradové, ktoré slúžili na to, že sa rozlúčila napríklad dievčina so svojimi kamarátkami a potom, že bola privítaná takým obradovým tancom. Obradovým tancom bola privítaná zase medzi tie vydaté ženy a podobne. Obradovo bol je sňaný ten vienok nevinnosti a bola začepčená zase tým čepcom, ktorý bol znakom vydatej ženy. Takže všetky tieto veci sa spájali, alebo život človeka, každá dôležitá etapa sa spájala s tancom. Napríklad vyzvolenie za parobka na východnom Slovensku, keď mladý chlapec sa stával mládencom, tak musel preukázať určité schopnosti a aj tanečné schopnosti, čiže vedieť zatancovať to, čo sa tancovalo v jeho rodnej obci. Takže tanec nás prevádza teda práve až do tej súčasnosti, tak sa poďme pozrieť, aké má to postavenie teraz možno, či je braný len ako tá fyzická aktivita, je vôbec vyhľadávaný u tých ľudí. Aké by ste povedali, že je to jeho zázemie teda v tomto roku a práve možno, keď sa pozrieme aj na to Slovensko alebo možno Európu? Viete, tanec má veľa podôb. My stále použijeme slovo tanec, alebo tanečné umenie, alebo tanec je vyjadrovací prostriedok a tanečné umenie je druh umenia, kde sa vyjadrujeme prostredami ľudského tela. Takže to sú také dve slovné hračky, čo radím so študentami preberáme, len to, že tanec má veľa podôb v tejto chvíli. My sme začali ľudovkami, ale tanec v súčasnej dobe má obrovské množstvo podôb a to si potom každý môže z toho vybrať. Jedna podoba je samozrejme aktívny tanečník a druhá je laický, že sa díva veľmi rád sa díva na tanečné. Alebo si tanci doma v kúpeľni. Doma si, alebo ide sa díva na Let's Dance. No. Ale ide otázka, že tanec je hlavne v tento storočí má veľa podbob, strašne množstvo aj inštitúcií, takže o tom, čo sme začínali hovoriť, že niekde na začiatku bol súčasť života, ten tanec sa dostal do spoločenského života, do bežného divadla, umeleckého života, takže našiel obrovské množstvo podob, o ktorých by sme mohli, môžeme parciálne hovoriť, lebo tanec má veľmi široké množstvo podob, ktoré sa, každý má svoju tvár, každý má svoj názov, tak my sme začali teraz ľudovko. Tak môžeme presne pokračovať, môžeme spojať nejaké tie typy tanca, alebo teda tie najrozšírenejšie možno, ktoré máme teda tu, možno aj v porovnaní so svetom, ktoré nemáme. No, je to asi komplikované, lebo nemôžeme hovoriť o typoch tancov, môžeme hovoriť o žánroch. Máme klasický tanec, moderný tanec, súčasný tanec, ľudový tanec, historický tanec, spoločenský tanec. Ten je tak zvláštne zaradený, keď ten vysokovýkonný je medzi tanečný šport zaradený. No a potom máme tance, ktoré môžeme rôzne vykonávať, buď na tej profesionálnej úrovni ako členovia baletných súborov, či už moderného alebo klasického tanca, alebo tzv. Národných baletov, profesionálnych, folklórnych, ľudových telies. A potom to môže byť aj takéto, že pre radosť tancovanie, že idete si zatancovať, nemyslím, že na nejakú diskotéku alebo technoparty, ale môžete si zaplatiť kurz salsy, môžete si dať tango, je v obľúbe, tango argentínske, chodiť na tanečné domy, tam sa zase v ľudovom tanci dá nejak zdieľať, alebo nejaké také, sú rôzne formy, že napríklad už to preberá aj také formy ako a la zumba, by sme to mohli nazvať, také skôr kondičné veci a fúzie s rôznymi pohybovými systémami, že sa tam nejak ten tanec s niečím spája. Ja, napríklad kalanetika bola postavená na klasickom tanci, keď si to tak pozrieme, tá žena, ktorá si to zaviedla. Tak išla z klasického tanca. Možno všetky tieto vlastne, čo sme spomínali, názvy, alebo teda druhý typy žánre tancov sú divákom známe. Mňa však zaujal teda ten historický tanec. Čo si môžeme pod týmto predstaviť? Napadlo mi napríklad, no šermovanie to je skôr taká aktivita, ale niekto by možno práve povedal aj to. Nie, tak historické tance to sú výsledok vývoja tanca. Oni sa postupne stali historickí tanci. V dobe, keď existovali, boli súčasťou. Treba dvorská kultúra mala svoje tance. Tak, jak na dedine boli určité typy tancov presne určené, tak aj dvor si vychostal, potom rytierské tance a tak ďalej. A oni potom časom sa stali historickí tanci. A teraz máme kategóriu, že sa aj prednášajú predmedie, že historické tance, aby sme si obnovili, čo sa tancovalo všetko na kráľovských dvoroch. Cechové tance, mestské tance a tak ďalej. Takže ono to má ako samostatná kategória, lebo možno dneska už bežne nevidíte polonézu tancovať, už dneska pomaly ani polku neuvidíte tancovať. Už niektoré tance sú zaradené do kategórie
historické tance. Tak je spoločenský tanec, má dve kategórie, latinskoamerické tance a štandardné tance. Mm-hmm. Ale tie tiež majú niekde historicky štartovali, až sa z nich stali tance, treba súťažne, oni sa bežne už netancujú, sa len vyučuje v predmete historický tanec. No, historické tance, pardon. Áno. Toto všetko sa študenti učia len teoreticky, alebo aj prakticky vedia teda zatancovať veľa z nich? To už nechám na kolegyňu. Ako to vyzerá v praxi? V praxi to vyzerá, že všetko, čo sa učia teoreticky, by mali ovládať aj prakticky, alebo sa s tým aspoň zoznámiť do takej miery, aby čo je hodná študenta katedry tanečnej tvorby. Takže máme predmet historické spoločenské tance, kde preberajú, ako pán Bartko hovoril, tie tance z rôznych tých období, renesančné, barokové, až do tých takých novších ako polonéza. A potom máme aj tance moderné alebo moderné techniky, som tu Joselimo, technika Joselimona, Marty Graham, Cunningham, jazzová technika, technika súčasného tanca a podobne, s tým sa zoznamujú, majú možnosť teda navštevovať tieto predmety, no a samozrejme ľudový klasický tanec. Takže študenti to, čo sa učia teoreticky, by mali poznať aj prakticky. Takže snažíme sa im ponúknuť čo najviac. Aj v tej teórii, ale aj v tej praxi samozrejme. A vieme povedať, ako to v praxi vyzerá na Slovensku, čomu fandia najviac, čo baví najviac slovenských ľudí? Či sú to práve tie ľudovky a teda lučnica, alebo práve naopak idú moderným spôsobom, kam sa to Slovensko uberá? Určite to vidíte aj vy možno tými študentmi, že o čo je záujem, potom možno čomu sa venujú, keď z tej školy výjdu. Možno je zaujímavé to, že niektorí aj choreografi alebo interpreti moderného súčasného tanca vyšli z toho folklórneho ľudového prostredia. Mm-hmm. No, chodili napríklad vo svojom meste, chodili do detského folklórneho súboru, chodili do folklórneho súboru, potom prišli do Bratislavy a tu sa zrazu zoznámili s moderným tancom a zrazu o nich počujeme, že z Belgicka prišli, ale v tom svojom prejave alebo v tom súčasnom tanci, ktorý prezentujú v Belgicku, v zahraničí, ale prídu aj samozrejme na Slovensko, zrazu objavíme aj rusínske piesne odozvu, aj keď je to súčasné predstavenie súčasného tanca. Mm-hmm. Takže dosť veľa tých našich choreografov tanečníkov vyšlo z folklórneho prostredia. Nie všetci, ale je ich niekoľko. A to, či ľudia, čo uprednostňujú, ja si myslím, že koľko ľudí, toľko chutí. Mm-hmm. Niekto má rád sladké, niekto slané, niekto štiplavé, niekto rád z každého rožka troška. Takže ten, kto má rád kvalitné umenie, tak vie si prizná svoje aj v klasickom balete, aj na predstavení folklórneho súboru, aj moderného tanca. Mm-hmm. Tak viem to, čo ste spomínali, že bol aj ten klasický tanec, ktorý má, by som povedal, hľadiska inštitúcii najstaršiu, historickú, tak aj stade sa vyrástli dvaja fantastickí tanečníci, svetový tanečník, ktorý vyrástol z folklóru, začal s Luku a zrazu sa stal z neho hviezda kanadského národného baletu, tak Tomáš Rámek. Čiže to, čo povedala kolegyňa, len potvrdil tu ten fakt. Ten druhý, žiaľ Bohu, Janko Šprlák-Pok, ten tiež chytil obrovské úspechy v Švajčiarsku, žiaľ tragicky zahynie vo Francii. Potom bol aj ďalší tanečník, sa volal Andrej Halás. Takže to prepojenie medzi týmito súbor na Slovensku bolo to, že ako nebolo to také rigorózne. Samozrejme sú tanečníci, ktorí sa dajú na klasiku, tí, čo sa dajú na ľudovky a my našťastie aj to, čo je výhoda, že ten tanec je veľmi široký, že existuje moderné aj súčasný tanec, že pod tom pojmom tanečné umenie sú tieto minimálne tri kôbky nádherného tancovania. Som rada, že už ste začali nejaké tie mená spomínať, tak môžeme možno povedať ešte tak okrajovo, ktoré teda nejaké významné osobnosti sa zaslúžili o ten rozvoj tanca, či už na tej svetovej úrovni, alebo práve spomínaní nejakí významní Slováci, možno ktorých by sme určite nemali opomenúť v dnešnom rozhovore. To sú presne ste rozdelili Slováci a zahraničí, lebo tých zahraničných je obrovské množstvo, to by sme, myslím, že by to mohla byť aj samostatná, lebo balet má svoje obrovské mená. Samozrejme, preto každá kategória, áno, keby ste sme začali, že prečo je deň tanca, tak som spomenul človeka, ktorý urobil obrovský kus balete, ale nebol sám, bol vedľa neho ďalších, ale jeho si vybrali. Samozrejme, každé storočie má svojich majstrov, romantizmus baletný má svojich majstrov, Marius Petipa, o ktorého väčšinou sa spojím, aj keď ideme na Labutie jazero, alebo na niektoré, tak ho vie Marius Petipa, Lev Ivanov. A potom, keď ideme do 20. storočia, tak tam sú celá jedna knižočka, kde by sme mohli spomenúť obrovské mená, ktoré znamenajú už, by som, históriu, ako Béžart, čo je Fokin, alebo
tanečník Nižínsky, ktorého možno niektorým bežný človek pozná, je meno Nižínsky, Anna Pavlova. Proste to sú mená na samostatnú, by som povedal, reláciu. Samostatný podcast. Ale ide o to, že ste spomenali Slovák, preto ja by som aj spomenul tie mená zo pár mien, ktoré kolegyňa spomínala, mladšiu generáciu, tú najmladšiu, modernú, ale z tej generácie by som povedal divadelníkov, najprvý taký najvýznamnejší sú Titus Pomšár, ktorý žije vo Francúzsku, začal tu v Bratislave, rodák z Lučenca, získal najvyššie francúzske vyznamenanie. Prakticky o ňom nikto ani netušil, že ho tak si Francúzi uctili. Najvyššie vyznamenie za rozvoj francúzskeho baletu Tito Spomša. Tohto pána som druhého som spomínal, Tomáš Šráme, ktorý je tuto bratislavský rodák a dodneska si ho vedú ako VIP personu v Kanadskom národnom balete. Janko Šprlák, Bok bol ďalší. Takže potom, a potom je z tej najnovšie, aby som preskočil tie množstvo takú mladú generáciu, ktorú môžeme vidieť. Jeden sa volá Roman Lazík a druhý pani Nina Poláková. Takže máme aj také rozpetie od do. Takže to sú mená zo našej... Ale vo svete môžeme menovať obrovské množstvo mená. To by si asi mysleli, že na iný podcast. Ale hovoríme o tých našich, ktorí vyrástli tu. Preto som spomenul tieto, týchto 5 mien, ktoré sú prešli aj hranice, by som povedal, prekročili naše na hranice a pozná ich svet, takže môžeme sa s nimi aj chváliť, s týmito menami. Uh-huh. Hovorím o folklore, o klasickom balete. Folklor má ďalšie mená, ktoré sú spojené s tými súbormi, ktoré sú na Slovensku. Tak neviem, či začať hneď s niektorými, alebo... Tak ako je toľko mien, ťažko povedať, nikto by sám nič nedokázal. Uh-huh. To znamená, že už len to, že vznikla nejaká skupina ľudí, možno tam nejaké to konkurenčné prostredie, to, že som chcel byť lepší ako ten druhý, alebo ukázať niečo viac. A tak to podnietilo to celé, alebo aj tá spolupráca. Aj spolupráca, aj taká nejaká kamarátska rivalita v tom určitom zmysle posúva ten proces ďalej a neviem, či v tom ľudovom je toľko amatérských aj ľudí ako z tanečného prostredia, aj z oblasti etnomuzikológie, etnológie, z oblasti práce s ľuďovým odevom, výskumníkov, takže tam bez, napríklad bez tých, čo zaznamenávajú ten ľudový tanec a skúmajú ho v tom jeho pôvodnom prostredí, by sme možno my na scéne nemali čo uviezť, lebo by sme si už nevedeli odniekiaľ to ten materiál, z ktorého by sme čerpali, zobrať. Mm-hmm. Takže spomenúť niekoho, že kto sa zaslúžil ako jeden jediný, alebo niekto, tak to je asi také náročné a nebolo by spravodlivé, keby sme tu niekoho vynechali. Neviem, že z toho súčasného tanca, aj ten súčasný tanec sa prudko rozvíja a tiež má mnoho tvári. Aj ľudí, aj doma, aj v zahraničí. By som doplnil kolegyňu, hlavne ten rozvoj na Slovensku, keď hovoríme o Slovensku, najväčší rozvoj začal po druhej svetovej vojne. Ten základný rozvoj bol cez divadle inštitúcie Bratislava Košice, ale ten rozvoj, že môžeme hovoriť dneska o slovenskom tanečnom umení, začal po druhej svetovej vojne a hlavne tá prvá časť, to, čo spomenala kolegyňa, sú folklórne súbory, z ktorých sa prakticky k dnešnému dňu je abstrahovali 4 štátne príspevkové organizácie, ale mimo toho, čo spomínam, to bolo vyše 200 súborov, mládežníckých súborov a čo ja mám taký prehľad, asi 350 mm-hmm. detských súborov, ktoré pravidelnou činnosťou, čo toto je jedna a potom je tá ďalšia skupina, ktorú spomínala, Tance moderny, ktorý sa začal na Slovensku veľmi aktívne rozvíjať po roku 1973, keď vzniklo prvé experimentálne štúdio moderných folklorjavického tanca. A dneska už môžeme hovoriť, že máme na Slovensku moderný a súčasný tanec. Dokonca máme aj profesionálnu inštitúciu v Banskej Bystrici a ďalšie súbory, ktoré existujú v Bratislave na celom Slovensku. Čiže vlastne všetky formy majú svoju prezentáciu aj profesionálne. Nielen tu, že robíme to s radosťou, ale že môžeme ísť do divadla. Treba si, keď si chcem povedať, dneska idem na klasiku, zajtra idem na modernu a keď už treba, mám aj idem na súbor. Takže si môžeme vyberať. Teraz fantasticky vyberať. No a presne pre Mostín, toto sa už spomínala nejaká vojna, takže poviem povojnový stav, taktiež nadšenci, ktorí sa na tej trati mládeže teda nejakým spôsobom zhlukovali, mali chuť tvoriť a tým teda folklorom a tak ďalej nabieham teda už na tú aj vašu Lučnicu, o ktorej nám môžete teda povedať, až som niečo teda nadhodila, ako vznikla a možno mladším ročníkom tiež približme len skrátke teda tú trať mládeže a prečo sa na nej dali dokopy a prečo práve ste teda
by vznikli? Tak to je, tak už ste tak už naznačila tú otázku, že jak čítať mládež. Ono, tá Lučnica, práve som rád, že táto knižočka tu je, lebo konečne sme si dohodli sa medzi všetci, ktorí milujeme Lučnicu, že si trošku o tom porozprávame, ako to bolo. Preto sme to nazvali fenomén Lučnica, pretože tá Lučnica sa začala formovať trošku inak. Trať mládeže zohralo veľkú rolu, ale Lučnica vznikala v Unii úplne v iných podmienkach ako samostatná. To nikto vtedy netušil, že z Lučnice bude takýto nádherný súbor, a preto sme to aj takto pomenovali. Ono niekde inde vzniklo, to práve to, ja som sa dostal k tej diplomovej práce práve vďaka tomu, že okolo 69-70 rokov začalo veľké diskusie na tému, ako vznikla Lučnica. Tak ja som sa tedy, môj profesor povedal, takže konečne to vyriešte, že ako to bolo, pretože Lučnice, dejiny Lučnice majú úplne trošku iný začiatok, a je pravdou, že trať mládeže bola miestom, kde sa to tak ako dohromady dalo, ako skonsolidovali, ale už tam prišiel na to do Lučnice, tak skoro 80 členy súbor tam prišiel, takže to nebolo, že tam bolo veľa tu organizátorov, ktorí sa potom do toho dali, a o dva mesiace po návrate v roku 1948 oficiálne vznikla zriadovacia listina a toho súboru, ktorý sa ešte vtedy nevolal Lučnica, sa to bol Národopisný súbor Slovenského ústredného výboru Československého zväzu mládeže. A to bolo tak, že aj niektorí hovorí, že Lučnica vznikla v 1948, ale som veľmi rád, že všetci potom akceptovali ten vývoj, ktorý začal vďaka Živene, a postupne sa vyformovala teleso z toho potom, ktoré dostalo názov marci 1950, názov Lučnica. Takže ten začiatok, ja viem, že všetci chodia okolo trate mládeže, ale tam treba Živenu, a tie mená boli iné. A potom boli aj obrovské množstvo mien, aj Lučnica má svoje, ale Lučnica má jednu fantastickú výhodu, to, že Lučnica má aspoň jedného človeka, ktorý je spätý tak, že to nie je až také typické, že je spätý s Lučnicou a formoval tú Lučnicu. Ale napriek tomu, že pri začiatku nebol. Pri začiatku boli tri iné mená, ale on vstúpil v roku 1948 do tej Lučnice a až do svojho posledných chvíľ bol v Lučnici, že tak to je ďalší fenomén, ktorý je spojený ale s Lučnicou. Nechcel som povedať meno, to nechám na kolegyňu. No tak pár myslí pána profesora Štefana Nosáľa. No to je, myslím si, že je to výnimočné, možno aj v tak, no celosvetovo nie, nájdu sa aj nejaké mená, ktoré zostali so svojím súborom spätý po celý život, ale myslím si, že to nie je častým javom, že by jeden človek tak výrazne formoval a celý život zostal svoj s tým jedným súborom spätý. To maj som nosal súťažil s Igorom Mojsejevom, ktorý bol pri začiatku súboru, toho veľkého akademického súboru, ktorý založili Moskva. Oni dvaja súťažili, ale tento bol tiež od začiatku do konca. Zomrel ako 102-ročný. Števo prišiel ako mladík a tiež mal dosť. Súťažili proste na tomto. Čiže to sú dve mená, ktoré sú bytostne späté. Všetky ostatné súbory, tie meny tvorcov majú viaceré obdobia, ale Lučnica má absolútne v tomto domenu, že to bol majstro Nosáľ, ako sme my hovorili. A zakladateľskou osobnosťou bola aj choreografka Olga Chodáková. Tak možno by sme mohli v skratke možno aj jej venovať pozornosť. Myslíte, že práve ona tvorí jedno z tých troch, tých podľa vás najpodstatnejších mien? Áno, tak viete, tá Lučnica má na začiatku také dve skupiny, ktoré sa formovali potom ako to, do toho súboru. Prvá skupina vznikla vďaka tomu, že Živena robila plesy. V 1947 roku a zopakovala v 1948. Stretli sa tam mladí vysokoškoláci bratislavskí. Aj mimo bratislavskí. A v 1947 ani netušili, že zostanú. Ale keď to zopakovali v 1948, tak sa povedal, že nerozídeme sa. Medzi tým sa udiala dosť také veci, ktoré boli skôr spoločensko-politické. Živená prestala, bola zrušená. Ale súbor, ktorý vtedy vznikol ako národopisná skupina Olgy Chodákovej, pokračoval ďalej. Našťastie vtedy existovala Vysokoškolská rada Slovenského zväzu mládeže. Takže automaticky všetci prešli, lebo to boli vysokoškoláci, žiadny problém nebol. A pokračovali naďalej ako národopisná skupina Vysokoškolskej rady Slovenského zväzu mládeže. To boli, by som povedal, Chodákovci, ak si ich volali. Už je medzi tým v máji vznikla ďalšia skupina na La Fronconi,
vysokoškoláci a na čele ich bol Juraj Kubánka, ktorý vtedy študoval medicínu. Tí vznikli ako separátne, ako skôr ako opozícia voči pani Olge, lebo som rozprával s pánom Kubánkom, on mal taký názor, taký, to bolo nádherné. Ale oni išli separátne ako tancovať. Ale medzi tým sa stalo to, čo ako berieme ako meritum, že v Prahe sa zorganizovala poľnohospodárska výstava ako spomienka na historické, keď sa to k 19. koncom 19. storočia išli zopakovať. A tam pozvali práve túto skupinu tancovať. A to berieme tak, ako že vtedy sa sformovalo niečo, ktoré sa volá Lučnica. A to bereme ako začiatok. Prvé predstavenie bolo v máji, druhé oficiálne 15. Takže to sa berie ako štart Lučnice. Čiže prvá bola pani Chodáková, druhý bol Juraj Kubánka. A oni sa potom zlejí dohromady. Ich spojilo potom účinkovanie vďaka Karlovi Zacharovi Roku na dedine v Národnom divadle. Čiže pekne tak presunuli sa, účinkovali tam a hrali vedľa. Spojili sa dve časti programu. Potom prišiel rok 49, keď sa pobrali na zájazd. Národopisná skupina Olgy Chodákovej pri VRSZM išla na zájazd do Rumunska. Predtým boli s divadlom v Poľsku, takže začalo sa to tak ako rozpínať. Medzi tým v Československu vznikol zväz, ktorý sa volá Československý zväz mládeže, sa to volalo. On mal na Slovensku slovenský ústredný výbor. Takže a tam vystupovali aj títo národopisná skupina. A odtedy začala taká diskúzia organizačno-prevádzková, že kto by to mohol. A všetci sa potom pobrali, ako bolo vtedy zvykom, na trať mládeže. A tam bola vytvorená tzv. 76. kultúrna brigáda, kde spojili všetkých umelcov. A hlavne základ bola táto národopisná skupina, do ktorej potom vstúpili aj ďalší speváci z Slovenského akademického spevokolu. Taká partia bola. A tam sa objavili dve mená, jeden Juraj Králik a Laco Košťa, boli právnici, ktorí boli organizačne zdatní. A oni viedli tú skupinu. Ale pekne odmakali si, odohralo sa. A v tom čase sa tam objavil aj majstro Nosal, ktorý ešte netancoval vôbec. On bol poslucháč Slovenskej vysokej školy technickej stavebný, budúci stavebný inžinier. A jeho poverili, on bol čatár. A jemu tak ako priradili túto skupinu. A po podmienkou bolo, že on chcel si zatancovať v tej skupine. A vtedy mu povedali, že ak bez chyby zatancuješ tri tance zo skupiny od zemkárov, tak sa volali Kubánkovci, my ťa zoberieme. A zatancoval. Tá chuť bola taká veľká. Tak to ešte vôbec sa netušilo, čo bude, ako bude, čo bude. A že oni sa potom vrátili, celá skupina sa vrátila do Bratislavy. Medzi tým Juraj Kubánka odišiel do Sluku, lebo vtedy Sluk mal po prvom svojom predstavení, v 49. tak tam on odišiel s ťapákom do Sluku. Čiže sa zrazu začalo meditovať, že kto by mohol viesť odzemkárov. No a vznikla taká rozprávka, že robil sa klobúk, do toho tri mená a vytiehol sa Štefán Nosal. Takže odtedy ďalší tam bol, ktorý do smrti hovorí, že Števo, teba museli mať protekciu, teba vytiahli Rajčok, tak oni boli. Ale potom to Štefán sa stal ako vedúcim skupiny ozemkárov. Ale ešte stále to bola, ešte to nebola Lučnica a až ob dva mesiace na to potom ďaká týmto organizátorom Košťa Králik sa stalo to oficiálnym súborom Slovenského ústredného výboru. A trvalo ešte pár mesiacov, keď pani Baková na ministerstvo predložila a vtedajší minister sa mu veľmi páčilo slovo Lučnica. To ja idem presne sa opýtať, že ako to vôbec vzniklo, keďže dovtedy sa v podstate ani nič také nechýrovalo, že kde to prišlo prvé, že bude to Lučnica. Tak v Marcicach rozhodol, že už treba to pomenovať nejak. A bol tam taký jeden človek, ktorý, ale ešte sa nevedel, čo. Predložil návrh, všelijaké návrhy boli, ale najpodstatnejšie je to, že jemu sa páčila Lučnica. A preto jednohlasne odkresoval, že bude sa to volať Lučnica. Ale autorom toho názvu bola Ľuba Pavlovičová Baková, ktorá bola dlhoročná členka
tej skupiny pani Chodákovou, ktorí potom rok na to žiaľ museli odísť z určitých politických dôvodov z Lučnice, čiže tam došlo k veľkým potom zmenám, ale jej návrh to bol Ľuba Pavlovičová Baková. A odtedy má od marca 1950 sa volá tento súbor Lučnica. Riadna genéza, kým sa naozaj dostaneme, že až sem, tak čo si ľudia môžu predstaviť dnes v súčasnosti pod týmto umeleckým súborom, z akých zložiek sa skladá, sú to teda tri a vlastne, čo je jeho hlavnou doménou, teda teraz je tam nejaká zmena oproti minulosti. Ďakujem. V súčasnosti sa máme dve také hlavné zložky a to je spevácky zbor Lučnice a tanečný súbor Lučnice. Potom máme v rámci tanečného súboru Lučnice pôsobí aj spevácka skupina a ľudový orchester umeleckého súboru Lučnica. Tam spevácka skupina a orchester, to sú profesionáli, ktorých si prizývame, lebo to je také trošku náročnejšie, tá hra na tých nástrojoch, zohranie sa tak ďalej. Ale tanečníci a speváci, čiže speváci zo zboru, to sú študenti a zamestnaní ľudia, ktorí tam chodia ako amatéri v tom svojom voľnom čase a venujú sa tomuto svojmu spevu a tancu. Chcem toto doplniť, pani kolegyňu. Mm-hmm. Preto sme vymysleli fenomén, lebo to je jeden nádherný fenomén, že Lučnica od začiatku, to aj nikto netušil, že oni nie sú zamestnanci. Že speváci, tanečníci a pôvodne aj hudobníci boli všetko vysokoškoláci. Nadšenci, môžeme povedať. Od začiatku, ako sa vždy to nieslo slovo nadšenci, tak... Áno. Z celého Slovenska, keď prišli štúdium do Bratislavy, tak bola sed Lučnica. A to sa nezmenilo. To je jeden z fenoménov Lučnice, hlavne v tanci a v speváckom zbore, že sú to stále poslucháči z vysokých a stredných škôl. Nie je to ich profesie. Dostávajú nejaké, neviem, jak sa to volá, všimné. Ale aby mali, robia to pre radosť, že je to tá láska. Radosť. A to, že sa ich kvalita je taká, že si je schopný konkurovať tomu, čo hovoríme, profesionálnemu súboru, tak je to jeden z tých fenoménov Lučnice. A preto sme sa rozhodli teraz napísať, lebo všetky väčšinou knižky boli o tanečnom súbore, tak sme teraz práve k 75. výročiu sa rozhodli, že urobíme o všetkých zložkách, čo kolegyňa tu hovorila, speváckej, hudobnej, tanečnej, spevácké skupiny, to, čo všetko tú Lučnicu tvorí k tomuto dátumu. Koľko ľudí teraz sa... Ja sa opýtam, koľko možno má teraz Lučnica, lebo ak som našla správny údaj, že za ten celý čas, ktorý vlastne, poviem, evidujeme Lučnicu, je 2500 ľudí možno na Slovensku, môžeme povedať tých lučničiarov. A koľko je teraz aktívnych možno, čo chodia vystupovať do toho sveta a robia Slovensku dobré meno? Tak to nemám úplne presné informácie, ale približne sa to pohybuje v tom zmysle, že tanečný súbor má zvyčajne 20 až 22 párov, čiže 20 až 22 chlapcov a 20 až 22 dievčat. Spevácka skupina má od 5 do 8 dievčat, záleží od toho, že aké sú nároky a aké, či nájdeme nejaké také dievčatá, či nám vyhovujú tomu nášmu programu a dramaturgickému zámeru. A ak sa nemýlim, tak potom ešte v tom speváckom zbore sa to pohybuje od 30 do 40 ľudí. Mm-hmm. Tak tam je to také pohyblivé. Niektorí v priebehu roka končia, niektorí prichádzajú, niektorí postupujú niekam inám a je to rôzne. A to chcem doplniť, že taká priemerný pobyt v Lučnici bol 5-6 rokov, čo sú, keď ste vysokoškolák, že zhruba aj 7. Potom je tam pár extrémnych prípadov, ktorí boli 15, 16, 17. Ja som bol len 16, ale... Len? To ešte bol niekto viac? Bol kolega. Aký je teda rekord? Koľko? Tak Miroslav Hesek, myslím, 17 rokov bol. On je geológ, spojím pôvodným povolaním geológ, ale on vydržal 17. Potom bol tam Jožko Majerčík, Výlok Ruska, 15. Tak od 15 od hore to už bol... Ten rekordný. Čas, takže je to také nádherné v to toľké roky sa, lebo to je ťažko o tom hovoriť, kto to neprežil, tak nevie spojiť, čo je spojené s tým pobytom v Lučnici. Nielen, že ste museli sa sústrediť v škole, ale že ste ešte väčšie. To bolo druhé povolanie, respektíve, že to nebolo to hlavné, že vlastne popri niečom tomu ľudia venovali svoj čas.
Tam, akože tá vysoká škola, škola samozrejme tých mimo bratislavských priviedla do Bratislavy, takže ak musia tu študovať, ak chcú tancovať alebo pracovať a vždy na úkor štúdia, na úkor práce alebo úkor štúdia sa deje to, že sa venujú lučníci. Úkor znamená to, že majú menej voľného času. Mm-hmm. Alebo teda takmer žiadny. V súčasnosti mladí ľudia, celá tá doba je nejaká trochu iná. V súčasnosti mladí ľudia študujú, chodia do učnice a ešte sa snažia aj pracovať, lebo sa musia nejak finančne v súčasnosti zabezpečiť. Takže nemajú žiaden voľný čas a všetky tie vzťahy, ktoré majú, tak sú medzi lučinčiarmi v rámci súboru alebo aspoň v tom folklórnom bratislavskom svete. Čo sa týka tej dĺžky, tak tí mladí ľudia, ktorí prídu z Bratislavy, z detských súborov a prídu nejakých 16-roční, tak tí samozrejme do konca vysokej školy zostávajú tých možno 10 rokov, 9. Tí mimo Bratislavskí prídu, v súčasnosti chodia tak 19-20 roční a počas tej vysokej školy nejakých tých 5-6 rokov, prípadne ešte keď vedia potiahnuť, tak 2 roky po škole, že sa ešte darí sa im nejak fungovať v zamestnaní, tak zostávajú dlhšie. Za socializmu to bolo tak, vo folklórnych súboroch ale v takejto činnosti, že socialistická spoločnosť podporovala aj dlhšie zotrvanie v súbore, lebo to bola reprezentácia spoločnosti, takže to tolerovalo ako vrcholovým športovcom sa to tolerovalo, že reprezentovali Slovensko, takže aj zamestnávateľ musel kedysi dávať voľnosť pri príležitosti nejakého zájazdu, výjazdu. Teraz to už nefunguje. Ako je náročné sa ku vám dostať, keď taký mladý človek príde do Bratislavy skúsiť svoje šťastie? Či musí disponovať a čo musí predviesť, aby naozaj mohol tento fenomén reprezentovať? Tak, to bol veľký nádych. A naraz. Je to veľmi individuálne. Samozrejme musí ovládať ľudový tanec po technickej stránke, musí sa orientovať, vedieť zatancovať rôzne regióny. No, stáva sa nám, že nám prídu šikovní alebo taký živý, energický tanečníci, dynamický, dajme tomu z východného Slovenska alebo z Oravy alebo z Odtatier, ale nevidia nič iné, len to svoje. Mm-hmm. To je super, že sú v tom úžasní, ale my potom skúmame tú schopnosť, či vedia zatancovať aj to, čo potrebujeme, lebo nemôžeme si dovoliť, že máme tanec z východného Slovenska, Zemplín, a budú ho tancovať len východniari. Tých si zoberieme na východ a Podpoliancov si zoberieme na Detvu a Mijavci budú len vyhadzovať dievčatá ponad hlavy. Všetci musia vidieť všetko. Nech sú odkiaľkoľvek. A musia byť schopní, ak to už nevedia, najlepšie je, keď to je vedia, musia byť schopní sa to naučiť. A musia mať tú mieru obety, že keď to nevedia, musia do toho vložiť viacej energie, musia vidieť, že obetujem tej lučnici všetok voľný čas a aj niečo navyše. Takže a musia mať niečo také, že ne se quoi, ako vravia Francúzi, že nevieme čo v sebe, že nás presvedčia, že k nám patria a že sa to na tom javisku ukážu. Mm-hmm. Proste plnohodnotný človek z toho lučničiara vyrastie potom pri tej kombinácii. Ak nechce, aby tam bolo niečo, takže musí, fakt je to obrovská obeta, že si musí povedať, tak toto áno, toto nie, toto áno, keď si to musí, tak je to nádherné byť tam. A to všetko, čo potom to javisko, keď už sa dostane z toho konkurzného, to ešte nepovedal, že neprobie konkurz, už keď sa prebijete do toho riadneho zostavy, tak potom to je nádherné a čo všetko zažijete a čo všetko môžete cez to programy lučnice dostať aj pre seba. A potom máte pocit, že to môžete odovzdávať aj druhým, ako tú radosť toho pohybu. A tam vidieť, že lučničari sú väčšine mladí na tom javisku. Vždy je tá sila, to nádherné. Vždy nám závideli naše partnerky, moji kolegovia, že to máme lučničiarov. Takže ja som sa vždy tak bavil, že skús sa dostať do lučnice. No, tak neviem, to je ťažké. Neboj sa, ale môžeš chodiť na lučnicu, my ťa radi privítame. Takže my sme sa vždy tak tešili z toho. Ale je to niečo nádherné, čo sa nedá ničím nahradiť. Nie je to vaša profesia, ale pasia. Mm-hmm. Že robíte to s radosťou a aj tie vzťahy, čo tam vznikajú a potom aký ľudský rozmer je tam. Takže to je lučnica, fenomén lučnice. A práve ona očarila vo vyše 60 štátoch Európy, Ázie, Afriky, Ameriky a Austrálie práve tým umením, krásou, mladosťou a čo by som ešte povedala, výbušným temperamentom. Tak ako na ňu reagujú v zahraničí, teda keď my niekam prídeme? Ako to tam vyzerá?
Tak aj tie porovnanie kultúr môžeme povedať, lebo ja som tiež, keď som si tak načítavala, počúvala, tak inak reagujú napríklad Japonci. No každá tá mentalita je iná. Tak môžeme tie reakcie na vás povedať. Myslím si, že to záleží tak, ako sa ktorý národ ako reprezentuje na vonok v iných veciach, tak sa reprezentujú ako diváci. Sú také konzervatívnejšie národy, napríklad sú, mám pocit, že Číňania, ale Japonci tlieskajú až na konci. Takže my sme niekedy v tých sálach nevedeli, že či tam vôbec niekto sedí za tou tmou a tak, lebo oni tlieskajú až na konci a si to pozrú všetko. Zase Mexičania, tam človek prišiel, naše dievčatá sa zatočili a oni, lebo krátke sukne, to sú biele stehnanie. Tak boli všetci unesení. Potom, že máme viacej krojov, viacej druhov, rôzne regióny. Aj mladí, aby som neostala len pri dievčatách, aj mladí muži, keď v podpolianskom kroji vybehli na javisko, tak všetci zhýkli tam, lebo holé brucha. takže to záleží, aký je národ, keď je to juhoamerický národ, tak veľmi temperamentne reagujú. Čiže sú najživší? Najživší, ale aj vo Francúzsku, aj v Kanade. Myslím si, že a samozrejme Slováci v zahraničí, tí reagujú najlepšie, keď nás prídu pozrieť do Londýna alebo do New Yorku. Takým tlieskajú, hlavne to je dobrý deň povedať, či je to na konci či ona, ale stalo sa niekedy, že sa ani netlieskalo? Nie je hádam vôbec? Taký národ. Nie, to sa nestalo. To je šťastie, už nie si vždy mala ten potlesk. A v Japonsku sa nám, mám pocit, že raz alebo dvakrát, keď sme boli v sedmi, sme ich vyprovokovali, že niekto tam začal, že ho tak asi zastavili, že ešte sa nepatrí ešte tlieskať. Takže mali aj to, čo povedala kolegyňa Lučnica, mali aj to, čo slovenský folklor má obrovskú takú, tú tvár na javisku, to množstvo kostýmov a žánrov a oblasti, to nie je typické pre všetky, aj keď sú to nádherné folklórne prejavy, ale nielen Lučnica, ale slovenský folklor. Keď vyjde na javisko a má tých 8-12 tancov, tak zrazu tam vidíte, to je plejada, to je kostýmová prehliadka, nemyslím aj prehliadka krásy, aké by som povedal. A potom je každé tam aj dievča je v kroji pekné, krásne. Áno, v kroji, a potom ešte keď sa roztočí. A ide o to, že aj tam zase vidieť kus to, čo aj hlavne americkí recenzenti napísali, tú tvorbu týchto majstra Nosala, čo ukázal, čo je v tom všetkom zachytené. Nie je to len to, že my tam prídeme ako mladí ľudia, ale je tam aj také niečo navyše, čo už závisí od tvorcu, nielen od nás, čo tam robíme. Takže to je taká spojené nádoby boli. Možno ste mi aj odpovedali čiastočne, možno doplníte aj na otázku, vlastne, keď je označovaná ako Lučnica, ako ten Rolling Stone svetového formátu, že je to práve tým, čo ste možno spomínali teraz, že je to aj tá rozmanitosť, tie kroje, alebo čo to je teda ten úspech? Že to je tá energia, ktorá ide z toho javiska. Lebo keď si pozrite Mika Jaggera z Rolling Stones, tak nech má aj 70 rokov, tak beha a energia z neho srší. Tak ja si myslím, že aj tá energia a tá, či už taká lirická energia tých dievčenských tancov možno, alebo tá taká surovejšia energia tých mužských tancov a potom celkovo to dynamické, to energické, tak to je, čo sa môže prirovnať k tomu koncertu rockovému. A rovnako tiež v súčasnosti už to je technické vybavenie, predsa len tie choreografie si zaslúžia, alebo teda sú podporené aj tou farebnosťou kostýmov, aj svetelným, aj zvukovým, aj zázemím. To znamená, že to, že sa to podobá alebo tomu rokovému koncertu, tak aj nielen v tej energii, ale aj v tom aj technickom vybavení a tej ako technickej stránke všetkého. Už tu raz tak odznelo, ale kto by náhodou nepočul, tak teda tá Lučnica slávi 75. výročie, čo je teda dosť veľa. Tak čo stojí podľa vás za tým úspechom? Toto všetko, čo rozprávame, sa dá povedať, že je ten úspech. Ale keby sme to mali zhrnúť, že naozaj sa to, ako sme aj počúvali, formovalo, stalo za tým veľa ľudí. Ako je možné teda, že to aj pri tých nejakých kontra názoroch nezhaslo? Jednoducho, čo to bolo? Bola to vždy tá chuť, odhodlanie alebo vášeň pre ten folklor, čo to bolo? Ste to povedali, všetko tam bolo. Všetko? Všetko tam bolo. Práve to, čo Lučnicu robí Lučnicou, to mladosť, tá sila, nádherná na tom javisku. Samozrejme, nemôžeme od toho dať preč ten podiel majstra Nosala. Samozrejme, on pokalkuloval s týmto. On strašne, ja som zažil dvoch majstrov, ja som zažil Kobanko Nosala a Nosala, ale to bolo ako vidieť, aký bol rozdiel. Lebo majstro Kobanka, ten prišiel zatancovať, tak to musí byť, až Števko Nosala prišiel. Ukáž, vytiahni. A on ťahá z tých ľudí, čiže to bolo, on
doniesol na javisko, možno keby do nás nehučal, tak to nevyťahol. Nás vyťahol. Čiže aj to bolo jednej z takých prvkov Lučnice, že tam bolo také niečo ľudské na tom javisku. Nie, že také ortodoxne cítli, ale bolo to cítiť, že to je tá mladá generácia nádherná. Samozrejme, my sme nespomínali, že Štefan Osa, pretože Lučnica prežila svoje, keď ste už spomínali, milé roku bolo 75, už teraz sú rok starší, 76. Takže tá Lučnica má aj svoje, nielen to, že majster Nosa, ale už tiež prešla určitými vývojmi a tiež tam sa objavoval na javisku teraz ďalšia generácia. Ale to je všetko taký, ako by som povedal, rodný list majstra Nosála. Mm-hmm. Takže v tomto je takéto niečo nádherné, že Lučnica ide ďalej, preto sme si dovolili to slovo, lebo aby sme náhodou ostatných nejakých sa nedotkli, ale to je jeden z takých nádherných faktov, že ide sa ďalej. A teraz prišiel aj ten mil roku, ten nový program bol, prišiel úplne nový program s novou generáciou, s novým tvorcom, Piškom Dudášom, takže ono to má nádherný ako pokračovanie. A potom aj na konci roka, čo urobili aký bonbon, že sme si spomenuli aj na takých ľudí, ako je Sveto Stračina a takto, že aj to je Lučnica. To znamená, že my síce hovoríme ešte o koho náš, ale Lučnica to je množstvo nádherných ľudí a tvorcov, a ktorí sa nechali na javisku tú svoju tvár alebo v notách. Čiže má to niečo také, čo sa dá len s Lučnicou. Keď prídete, viete, že to je Lučnica. Keď hoci kdekoľvek čo vidíte, tak tam niečo znosal a už to viete, že je tam. Takže ja si myslím, že to je to nádherné, čo zostáva a som veľmi rád, že to ide ďalej. Už ste tu spomenuli, Miško Dudáš, nový program. Čo má teda Lučnica nové a ako to slávi vlastne? Ako každý rok je teda tá oslava, že naozaj, tak čo nové? Práve toto je tiež jedna z noviniek, ten fenomén Lučnica, ktorý sme už vlastne ako tak približili, čo je to ďalej. To už nechám kolegyňu, lebo ona je pokúsim aktiv. Sa. Takže vlastne ten výročný rok, 75. výročie, tak ten sa oslavil niekoľkými podujatiami, aj koncertom spevackého zboru, aj premiérou nového programu pod teda z dielne Miška Dudáša spolu s nejakým novým autorom ľudovej hudby, Robom Faltusom. Áno, tam boli nová nejaká akoby tá autorská dvojica, ktorá vyprodukovala nový program. Samozrejme v intenciách toho súboru nič špeciálne experimentátorské, ale v tom znaku, hej, v tej, ako by som to, s tou tvárou Lučnice, aj ten nový program, aj s novými autormi bol. No a potom bol ten výročný program venovaný Svetozárovi Stračinovi, počuť vôňu živého. A ten sme si pokladali za povinnosť uverejniť, lebo Svetozár Stračina bol významným autorom úspešných, alebo hudby k úspešným dielam pána Nosála. Okrem iného, teda okrem tej svojej inej tvorby pre film, pre iné folk umelecké súbory, pre svoju zberateľskú činnosť a podobne. Uh-huh. Aké má možno do budúcna ciele Lučnica? Čo chystáte, čo chcete, okrem ďalších 75 rokov, predpokladám. No, čo chceme? Tak chceme pracovať viac ako na 100% na tom, aby sme tých mohli vždy prijímať nových mladých ľudí. Mm-hmm. Aby sme ich inšpirovali k tomu, aby prišli do Lučnice, aby tancovali nielen veci profesora Štefana Nosála, ale aj nové veci, ktoré vytvoríme. Aby spievali zaujímavé diela, aj spevacký zbor, aby mali dôvod sem prísť a znova tú energiu svoju mladú v tej Lučnici odovzdať a zanechať, aby stále bola, ako sa hovorí, tá Lučnica mladá a plná energie. A prichádzať s nejakými novými programami, ktoré sú ešte zatiaľ tajomstvom, zdielne a prerokovávajú sa, ale keďže nie je nič úplne isté, tak ešte si necháme ako prekvapenie. A to, čo by som ešte rád doplnil, čo je taký maličký bomboník k tomu fenoménu Lučnica, že Lučnica konečne má vlastné priestory, kde bude skúšať. Lebo 75 rokov vždy bola niekde inde. Nikdy nemala kde. Vždy sme cvičili kde, kade. Ja už niekoľko priestorov poznám. Samozrejme, každý je príbeh. To boli nádherné príbehy. Ale teraz konečne, vďaka určitým pochopeniu aj ministerstva kultúry, sa udomácni.
A ja som výhodou, že ja blízko bývam, čiže keď ležem na strechu, tak vidím hlučný čarov. Čo sa deje? Do dvora. Či pracujeme poriadne. Či pracujete, tak ja som veľmi rád, že konečne sa podarilo aj hlučníci dať adekvátne priestory. Lebo všetci, čo sme, tak staršia generácia, sme prežili veľa priestorov, veľa možností, veľa trápenia. A teraz je to tak fantastické, že v strede Bratislava, blízko Kolárovho námestia, má hlučnica konečne svoje priestory, ktoré dúfam, že sa ešte trošku riešia, lebo tam sú ešte nejaké technické. Veľká rekonštrukcia. A dokončí, že bude to aj. Čiže to je taký malý darček fenoménu Lučnica, že Lučnica má stálu adresu aj priestory. Mm-hmm. Je to také, že my sme tvorili vždy niekde, kde sa dalo, takže boli to telocvičňa v základnej škole na Jesenského, na Československej armády, potom nás prichýlilo aj Slovenské národné divadlo v historickej budove. Takže my napriek tomu, že sme boli takí kočovníci často, tak napriek tomu sme tvorili toto technické zázemie, vlastne nové vedenie pod vedením nového riaditeľa pána Pavla Pilaža, tak tam teraz vkladá tú energiu do rekonštrukcie toho veľkého objektu, kde budú okrem tanečných sál, tanečné sály a sály pre spevacký zbor aj krojáreň, lebo aby sme mohli tie naše kroje niekde uložiť. Takže to je taký veľký projekt, taký nie úplne spojený s tou umeleckou stránkou, ale to umenie nám rozhodne podarí, pomôže nám ľahšie tú umeleckú stránku rozvíjať. Pre zaujímavosť, koľko krojov máte? Nedá sa vyčísliť ani, nie, pravda? Nie, neviem, to je otázka na našu vedúcu krojovej dielne, ale je ich veľa. No, je ich veľa, ale pracujeme s nimi tak ekonomicky. A stále pribúdajú nové predovšetky, že sa vždy nejako doplní zbierka. Pokiaľ v našom funduse nenájdeme niečo, čo môžeme využiť, tak sa dorábajú nové kroje. Mm-hmm. Ak nás niekto pozerá alebo počúva, mu píšte srdce, že by chcel byť súčasťou Lučnice, môže, alebo naberáte členov napríklad len v septembri. Ako vyzerá možno teda taký postup, že ak by sa chcel niekto, kto nasledoval, teraz prihlásiť a teda reprezentovať Slovensko u vás vo folklórnom súpre? No, ten, kto to chce u nás vyskúšať, tak áno, máme väčšinou septembrové termíny. Posledné roky sme v rámci tanečného súboru zaujali, takže sme vždy nejaký pondelok, dva alebo tri pondelky v septembri po sebe. Súvisí to s tým, máme konkurzy, súvisí to s tým, že študenti vysokých škôl prichádzajú do Bratislavy v septembri a dajme tomu, že sa dejú cez leto nejaké akcie, tábory a workshopy, ktoré podporia tých mladých ľudí, aby aj keď nie sú vysokoškoláci, že nájdu odvahu v tom septembri začať niečo nové. Rovnako je na tom aj spevácky zbor. Sem tam sa pritrafí, že máme aj konkurs aj mimo septembra. Teraz bol konkurs do spevackej skupiny tanečného súboru. A prípadne, keď je nejaká taká príležitosť, že potrebujeme niekoho, tak sú aj v dospevackom zbore dotečného súboru mimoriadne konkurzy. Ale to sa vždy dozvie záujemca na stránke Lučnice. A teraz samozrejme na Instagrame a iných tých sociálnych sieťach. Čiže sa Lučnica prispôsobila a funguje v modernom svete a nájdeme vás teda aj na sociálnych sieťach. Samozrejme, keď sú tam mladí ľudia, nič iné nám neostalo. Vždy majú otvorené dvere. Áno, a tí záujemcovia majú vždy otvorené dvere a určite sa dozvedia všetko včas. Uh-huh. A ja by som to aj tak zakončila takou otázkou, že prečo každý chce tanečnice z Lučnice, mi povedzte. Je to stále tak. Prečo podľa teda vás by chcel každý tanečnice z Lučnice? To by som veľa musel prezradiť. To už nemáme toľko času. Nechcem to prezradiť, je to veľmi krásna otázka, ale budeme zatajovať prečo. Je to nádherné. To už proste to je spôsob, jak oni komunikujú, jak proste prežívajú. Ja som zažil viacero inštitúcií, ale vrajím, že to, čo je v Lučnici, ten ľudský koeficient, vzťahy generačné, aj generačné, to treba brať, že je to generačne blízko, sa nedajú zabudnúť. A keď tam niečo vznikne, tak je to nádherné. Mm-hmm. Tak ja vám ďakujem teda za dnešný rozhovor, informácie a teda prajem čo najviac úspešných rokov, študentov a tak ďalej. Ďakujeme. Ďakujeme. O tanci ako takom, ale predovšetkým o umeleckom súbore Lučnica bol dnešný podcast JOJ 24. Taktiež sme sa dozvedeli, akými vlastnosťami by ste mali disponovať, ak by ste sa chceli stať jeho súčasťou. Pozrite sa, či by ste to zvládli.